Čo sa týka skúseností, určite najviac ich má Dalibor Skladan, veď je bývalým samozrejme klusáckým vodičom a takisto aj spolumajiteľom dostihových koní. V tejto sezóne ho reprezentuje hnedák Sting, majiteľom stajne Play Ada Stables. Tak v tejto chvíli bolo odštartované a samozrejme Dalibor Skladan okamžite so svojím expertom na čele týchto dostihov. Dobre si počína aj Janoš Gravčák, je vidieť, že má za sebou poriadnu taktickú prípravu, pretože sa pripravoval aj na komentovanie niečoho úplne iného. A samozrejme Matej Gáborík zatiaľ uzatvára toto štartové pole, čo ma samozrejme veľmi mrzí, pretože som ho považoval za jedného z favoritov. Na tretej pozícii aktuálne Obi-Wan Frey s Veronikou Hulíkovou. To znamená, že Jojka sa drží absolútne v poriadku na 1. a 3. mieste. Medzi nimi sa vklínil iba Janiš Gravčák s Harunečkou, 6-ročnou čiernou hnedkou. Prakticky nič sa nám od štartu nemení. Stále Dalibor Skladan v súlke experta na čele týchto dostihov. Samozrejme už nám nezostáva dokonca až tak veľa. Zápolenie bolo pripravené na 1200-metrovej trati, propagácia klusáckeho športu, ako sa patrí. Dalibor Skladan si to zrejme v cieľovej rovine rozdá so svojimi súpermi a zdá sa, že so svojou kolegyňou z televízie Teatry, pretože Obi-Wan Frey sa dostáva na 2. pozíciu zvonka. Bude to medzi Obi-Wan Frey a expertom. Expert vo vnútornej stope, Obi-Wan Frey zvonka. Ale dobre si zatiaľ počína aj Janiš Gravčák, ktorý je aktuálne na 3. pozícii, ale zdá sa, že prepracováva sa na 2. Takže bude to expert s Daliborom Skladanom, očakávané veci. Ale pozor, zvonka útok kolegyne Veroniky Hulíkovej, ktorá sa snaží zo všetkých síl a bude to súboj televízie Joj. Naozaj je to dostih novinárov a hercov, cena televízie Joj, takže sa rozhodne medzi týmito dvomi klusákmi a zrejme to bude možno Veronika Hulíková. Zdá sa, že Veronika Hulíková napokon zvíťazí. Veronika Hulíková, Dalibor Skladan. Potom je tam Janiš Gravčák